Čaute všetci, moje meno je Radoslav Filip, som trojnásobný majster Slovenska v kulturistike a dnes by som vám chcel predstaviť Health NO2 od firmy Amix. Pre tých, ktorí nepoznajú firmu Amix, je to česká firma, je doslova momentálne najpredávanejšou na trhu a táto firma sa nemusí hanbiť za to, že jej produkty bývajú doslovne až prešpikované množstvom extrémne silných zložiek v týchto produktoch. Táto pretréningová tabletová formula sa berie nejakých 30 až 60 minút pred tréningom. Berú sa 5 tabletiek, už som to skúšal, tak čo by som ja povedal, tak pre mňa je to také slabšie, tak už si musím dávať tých, povedzme, aspoň 7 tabletiek, ale pre začiatočníka je to podľa mňa, alebo aj pre niektorých, ktorí sú menej citliví, tak postačujúca aj tá dávka 5 gramov. Lebo som si dosť zvykol, hlavne na ten arginín, ktorý je tam hlavnou zložkou, tak bežne som dával aj nejakých 5, pomaly až 10 gramov pred tréningom, kde tu v dávke je 2,5 gramu, ale myslím si, že je to postačujúce pre väčšinu z vás, aj tieto dávky. Ďalej to obsahuje kofeín a tieto látky vlastne doslovne prispievajú k tomu, aby ste na tréningu boli napumpovaní, sústredení, čo sa týka kofeínu, a potom sú tam ešte aj nejaké, ako by som to povedal, veci, respektíve látky, ktoré prispievajú k zníženiu únavy a vyčerpania, a to sa jedná hlavne o tie vitamíny B6 a B12. Obsahuje to aj zinok, čiže má to aj nejaké prídavné, respektíve to pomôže niečo aj testosterónu na tom tréningu, aby neklesol príliš rýchlo. Ako som spomínal, dávka je 5 tabliet, celé balenie má 100 tabliet, čiže máte tam 20 dávok, cena sa pohybuje okolo 20 eur, čo je podľa mňa z tých takých nižších cien na pretréningové kapsulové produkty. Čiže v skutku hodnotím to takým priemerom, lepší priemer. Pre tých, ktorí by to chceli skúsiť, kľudne oskúšajte to a myslím si, že budete len spokojní, lebo táto firma zatiaľ ma nesklamala ani v jednom produkte. Takže ďakujem za pozornosť a ešte by som vám chcel podotknúť, že doplnky výživy nakupujem na stránke protein.sk, kde môžete nakupovať aj vy.